Milí Svodinčania, drahí bratia a sestry, pred niekoľkými dňami sme oslavovali Sviatok Krista Kráľa, čo znamená, že končíme cirkevný rok a samozrejme nový cirkevný rok začíname adventným obdobím, prvou adventnou nedeľou. Slovo advent znamená očakávanie alebo príchod, prichádzanie. Aj my radosne očakávame príchod Pána Ježiša, narodenie Ježiša Krista, keďže na Vianoce sa môže narodiť aj v našich srdciach. Na tento sviatok zvyknú pripraviť adventné vence, to je symbol adventu, očakávania. A samozrejme vyjadrujú aj liturgické farby, najmä fialová farba alebo ružová farba, čo znamená, že chceme v tichosti očakávať Pána Ježiša, zamyslieť sa nad sebou, aké sme mali skutky, ako sme žili, akým spôsobom môžeme ešte slúžiť našim bratom a sestram, akým spôsobom môžeme slúžiť spoločenstvu. Jednoducho ide o to, aby sme sa polepšili a v tichosti sa zamysleli nad sebou, že čo môžeme zmeniť v našom živote, v čom sa môžeme polepšiť. Adventný veniec vymyslel evangelický pastor v Hamburgu v roku 1838, keďže on bol zakladateľom prvého sirotinca v Hamburgu, chcel nejakým spôsobom pôsobiť radosť pre tie deti a spravil veniec z dreva, vlastne drevené koleso, a na toto koleso pridal 24 sviečok, čo zavesil na strop. A každý deň mohli zapáliť jednu sviečku, najmä červenú cez týždeň a na nedeľu biele sviečky. A takýto adventný veniec bol veľmi populárny aj medzi ľuďmi, lebo to ukázal aj ostatným veriacim. A tým pádom sa postupne šíril adventný veniec aj v Nemecku, aj po celej Európe. V Berlíne chceli vyzdobiť ešte viac tento veniec, tak pridávali na to zelené konáre a dali na to len 4 sviečky, čo znamená, že máme 4 adventné nedele. Je to vlastne bezpečnejšie pre rodiny. Takže keď vidíme tieto farby na adventnom venci, máme tam fialovú farbu, fialové sviečky a aj jednu ružovú. Fialová farba vlastne znamená, že chceme v tichosti očakávať Pána Ježiša. To je určitá forma decentnosti. A samozrejme aj ružová farba, čo vyjadruje radosť. Keďže tretia adventná nedeľa je nedeľa Gaudete, alebo radosná nedeľa, vyjadruje radosť toho, že prichádza medzi nás Pán Ježiš na Vianoce. Keďže aj vianočné farby vyjadrujú to, že akým spôsobom máme žiť aj cez týždeň, akým spôsobom sa máme pripravovať na takýto veľký sviatok, nám naznačujú, že môžeme v tichosti prežívať tieto dni a medzi tým, že pripravíme alebo kupujeme dárčeky pre našich blízkych, nezabudneme na to, že koho vlastne čakáme, čo je podstata sviatku, že máme žiť v radosti, máme žiť v pokoji a v láske. A túto lásku vám vyprosujem aj v modlitbách pre celú cirkevnú obec a pre všetkých Svodinčanov. Pochválený buď Ježiš Kristus.